V Hornom Strnine nedaleko Dubnice nad Váhom sa čoraz viac zastavujú turisti, a to v obci. Nemajú žiadny kaštiel, zámok či hrad. Dva páry šikovných rúk dvoch 25-ročných mládencov sa ale postarali o poriadny rozruch. Na miestnej riečke postavili v životnej veľkosti súsošie, ktoré je vidieť aj z hlavnej cesty. Vlastne je to v podstate 3 roky dozadu, sme tu osadili malý mlynček menší a to nás tak napadlo, že postavíme niečo väčšie pre decka. Postavy sú oceľové, len hlava je z dreva. No, to som vystrúhal, z motorov pivu. Ľuďom sa aktivita dvoch mladých mužov páči. Je také upútavé, každý si tu posedí na lavičke. Mne sa páči na tom viac ten mlyn. Ten mlyn sa ti viac páči? Ten, kto to vymyslel, kto to spravil, tak to je pekné. Asi pred 2 týždňami pribudol k vodníkovi a 2 pilčíkom aj bocian. Toho bociana som asi tak týždeň predtým spravil, než sestra mala porodiť bábätko, tak ho ako doniesol to bábätko. A že ten bocian nám aj niečo donesie, pretože tento rok sa narodilo v našej obci iba 7 detí. Po minulé roky to bolo 32, 26 a ide to nejakým smerom dole, takže tešíme sa aj na toho bociana, že priletí. Nedávno koleso vyrábalo aj elektrinu. Vo vnútri bolo koleso z bicykla a na ňom dynamá. Bolo to tu tak osvietené, to tu blikávalo, v noci to bolo pekné vidieť. Umelecké dielo tu nenájdete celoročne vždy pred zimou, a keď sa zdvihne hladina rieky, ho autori zložia a schovajú. Z Horného Strnia Michal Bujna, televízia Markíza.